Trojlístok renesančních géniů je kompletný. Leonardo, Michelangelo a najnovšie Rafael. Jedinečná kniha v exkluzívnom prevedení a v limitovanom náklade iba 250 kusov. To, čo dokázal on, na to potrebujeme niekedy niekoľko ľudských životov a nestihneme to. Touto šampanskou áriou Dona Giovanniho od Mozarta uviedol knihu do života operný spevák Martin Malachovský. Ide naozaj o jedinečný kúsok na slovenskom knižnom trhu. Keď listujete v tejto knihe, dozvedáte sa o dielach, ktoré sú už známe, ale tiež úplne nové informácie, ktoré sa dostali na svetlo sveta práve vďaka tejto knihe. Ja myslím, že keď sa povie Rafael, tak asi väčšina z nás si predstaví jeho povestné Madony a obzvlášť Sixtínsku Madonu, ktorá samozrejme v novej monografii nemôže chýbať. Unikátny všestranný Rafael má vyše 400 strán, je v špeciálnom púzdre a obsahuje ručne vyrobenú a číslovanú umeleckú sieťotlač, ktorá predstavuje Rafaelove diela Rytierov sen a Tri grácie. Ktorú namaloval Rafael ako 23 ročný. Myslím si, že už tu vidno, aký bol veľký talent. A ten talent dokazuje celá kniha, ktorá je o živote a tvorbe božského Rafaela, kráľa maľby, najmladšieho génia renesancie. Ku knihe je priložený aj plagát zobrazujúci Sixtínsku Madonu, plagát s detailom fresky s názvom Astronómia, dostanete k nemu mincu s portrétom Rafaela a celá kniha je viazaná v pergamene. Pergamen je prírodná koža, ktorou sa strašne ťažko pracuje, a s Frančeskom sme sa strašne nabojovali, aby z Španielska sme dostali dostatočne kvalitné materiály, aby tá knižka bola tak pekná, ako tie predchádzajúce dve. Nádhernú knihu Všestranný Rafael si môžete prelistovať a kúpiť iba na webe www.luxusnaknižnica.sk. A záujem od prvých dní napovedá, že dielo, ktoré po sebe Rafael zanechal, je aj po stáročiach stále obdivované. Táto kniha je nielen krásna, ale aj užitočná a potrebná. Významné osobnosti umeleckého sveta sa v poslednom období venujú tomuto géniovi a Rafael mal výstavy v Tokiu, v Parížskom Louvre, v Miláne. Hoci maľoval pred toľkými stáročiami, jeho tvorba je aj dnes veľmi aktuálna. V tejto súvislosti mi napadajú také zvláštne súťažnosti. Napríklad, keď maluje svoju slávnu Atenskú školu, a to je okolo roku 1507 až 10, vtedy na Slovensku, v Levoči, majster Pavol dokončuje oltár svätého Jakuba. Vidíte, aké sú zvláštne tie historické premisy. Za Alpie ešte doznieva neskorá gotika a v Taliansku prekrytá renesancia. Všestranný Rafael je teda na svete a knižný trh na Slovensku sa vďaka vydavateľstvu IKAR môže popíšiť ďalším unikátnym dielom.